pozerať výpálne, víš, aj s chlapcami, ne? Tu sa zastavil u starého kováča a hovorím zaplať. Mesec skončil. No, že nemá čím zaplatiť. Tak som vyťahol devinu, ne, namier... Žebere! To je šok. No vieš, Ali, no keď Prečo príbuzný a takto vyzerá? Si krásne povedal. Ja vím. Ačko, počkaj. Oženíš sa. Fejkejte na teba prepíše polovicu sklární, no. Aj odo mne dostaneš veľké, bohaté vino. Už sú tu. Ježiš Maria, som tak nervózna. Dobrý deň. Eržike, moja láska, poď pekne dnu, poď. Eržike, poď moja milovaná. To sú Molnárovci, naša budúca rodina. Eržika, zdravíte u nás, ja som Ali Krasňanský. Môžem pristúpiť bližšie, není to nakazlivé.